V tomto videu budeme teraz pokračovať v svojom projekte, a to vykresľovaním rozkladových a energetických rúžíc alebo severo-južnej osy. Toto je dôležitý krok, aby program vedel, v podstate z ktorej svetovej strany má byť vchod, z ktorej svetových strán sú okná. Aby to vedel, je mu nutné to ukázať a zároveň potom bude vedieť aj jednotlivé energetické vzorce tohoto objektu a jeho jednotlivých miestností. Takže máme zakliknuté povoliť úpravy. My si môžeme vpustiť aj sprievodcu. Dobre. A teraz dôležité je kliknúť na obvodový múr. Toto je práve menu, ktoré sa bude meniť. Klikneme na obvodový múr, obrys, tak. Menu sa zmenilo a máme tu funkciu, táto modrá šípka. Pomocou tejto šípky povieme programu, aby vložil všetky ružice, ktoré sú nutné pre daný priestor. Takže klikneme. Program chvíľu pracoval a sám vykreslil jednotlivé ružice. Spustil sa sprievodca, my si ho môžeme dať niekde na bok. A ukážeme si ružice. Toto je hlavná rozkladová ružica s jednotlivými svetovými stranami. Vždycky všetky ružice na začiatku vložil program, že sever je hore. Potom je severovýchod, východ, juhovýchod a tak ďalej. Potom vložil energetické vzorce, čiže jednotlivé rozklady energií, ktoré sa nachádzajú v závislosti od jednotlivých vstupov, a potom pomocné ružice, ktoré budeme neskôr využívať. Vypisuje nám, že sever je 0 stupňov západne. Program zároveň na začiatku má uchopenú túto ružicu, 24 vchodovú, rozkladovú, a vidíme ho vyznačenú týmito štvorčekmi. Keď klikneme na bielú plochu, tak tento nástroj v pravom menu sa zmení a ružica je odznačená. Keď chceme pokračovať, musíme kliknúť znova na ružicu. Pozor, neposúvajte ho vľavo ani doprava, je presne umiestnená na stred daného objektu. Znova klikneme na niektorú časť tejto ružice a nástroj sa spustí. Na to, aby program vedel nám dať korektné výstupy a korektné analýzy a odporúčania, je nutné v ďalšom kroku zaorientovať severojužnú os, tak ako sme sa to učili v niektorom z predchádzajúcich videí. To znamená, že v tomto prípade na začiatku je sever hore. Pokiaľ to tak máte, v podstate môžete pokračovať. Pokiaľ sa sever nachádza východne alebo západne, niekoľko stupňov, treba to zadať. A budeme to zadávať do tohoto políčka. Ale pokračovanie